Zprávy televízie Severka. Dnes mám prvé randevu, stretnem plavú dievčinu a nič jej poviem, ako ju mám rád. Že nemôžem jesť a piť, bez nej vôbec ani žiť, a či ma nechce sa môže rozumieť. Myslíme si, že World Music má je dosť zaujímavá muzika na to, aby sme to pritiahli do Žiliny, a keďže pôsobíme v tejto oblasti, tak jednoducho sme si vymysleli a bojujeme a snažíme sa pokračovať v tejto tradícii, čo sa nám už 3 roky darí, nosiť dobrú a zaujímavú muziku do Žiliny. Pódia a priestory Mestského divadla v Žiline a stanice Žilina Záriečie privítali už po tretíkrát účastníkov Medzinárodného hudobného festivalu Hudba sveta, ktorý organizuje občianske združenie pre podporu netradičných foriem umenia. Máme dve hlavné témy. Prvá je tango, druhá je Balkán. Prvý večer bude v priestoroch Mestského divadla. Budú dve vynikajúce tango formácie, jedna je slovenská Slovak tango a druhý hráč na pôvodný bandoneón predvojnový Ariel Ramirez z Argentíny z Buenos Aires. A druhý večer sa presunieme na stanicu Záriečie, kde budeme mať balkánsku, dlhú balkánsku party, kde sa nám predstaví srbské Balkan Strings Trio, žilinský náš domáci Balkan Sambel a hostia z Bukurešti z Uralia Orchestra. Svoj nový album Šlamastika predstavilo na festivale aj originálne žilinské zoskupenie Balkan Sambel. Album sa v januári 2017 umiestnil ako novinka v top 20 rebríčku World Music Charts Europe. Samozrejme, veľmi radi by sme pokračovali. Chuť je, ochota tiež, plánov máme milión, uvidíme, čo z toho zase vyjde, lebo tých plánov je vždy viac, ako sa zrealizuje, lebo máme obmedzené možnosti. Prečo tak pozde krásna pani dal posud nás len dohromady? Prečo tak pozde, ktože to povie nám? Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.